A mám tu dneska brutálnu vychytávku. Teplomer. Teplomer. Idete do vody? No, idem to vyskúť. Takže stihol som ešte tohtoročné otužovanie, ešte mám minútu. A zajtra posledný tohtoročný beh. To bude štípať. Dobre, má za sebou otužovanie, už ma čakajú iba dve veci. Musím si ísť zobrať štartové číslo, potom ešte si chcem ísť zmerať InBody, aby som vedel, ak som na tom. Že či to, čo robím dobre. No a ráno ma čaká super budík. Je 6:09. Dobré ránko, kamarát. Dneska je 31.12. To znamená, že dneska je posledný deň v roku a dneska je posledný deň v tomto roku, kedy si idem zabehať. Nie sa momentálne prepraviť akurát na ekonomickú univerzitu, kde sa to celé spúšťa. Už minulý týždeň mi chýbal sneh, dneska o tom mám, keď som nechcel. Hodinu som vyšla, čo si oblečem, aby to vyzeralo dobre, aby to plnilo účel, no nakoniec som si dal aj tak ruksak. Nice. Dneska sa beha, myslel som za desinka, ale je to 11,3 alebo 7. Ideme cez 4 mosty. Ty prestaň klamať. Ideme cez 5 mostov. Skončíme pri Lasankóny a odtiaľ sa musím nejak dopraviť domov. Neviem, či pôjdem ešte odtiaľ si odbehnúť, ďalších 8, alebo jak to urobím. Ja ešte neviem. Som si dal dneska radšej trailové boty, lebo na sneh si dávať tie cestné, čo mám pomaly bez podrážky po 800 km. Asi by som sa šmykal, tak uvidíme, čo tu dáme. Pri tom, čo vidím, že je vonku, že som pomaly prvý človek, čo šlape na tejto zemi. Rekordy dneska nebudú. Zakývame, podporíme, ideme ďalej. Odohrajte sa, rozcvičte sa a myslíte na to, že bezpečnosť je prvorada. Je veľmi dôležité, aby ste si nakladili napriek tomu, že bola posypaná. Posúvame o 20 minút, lebo došlo ďalšie 300 bežcov. Druhá vlna, zmeškali ešte štart, práve štvrťštartová druhá vlna. Štvrťštartová. V prvom rade všetkým poďakoval. Ešte doženie. Dobre, ideme. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, štart. Práve štvrťštartová. Vlado, aby si nás odpravil rampu. So she make it shake, now she wanna tiptoe and she want it all day, you know what I mean, yeah, we the dream team. She said she wanna. Dneska som svoju. Nevadí. No, they don't down me, yeah, they around me, yeah, they remind me, you know I'm bouncy, you know I keep it bouncy, I keep it bouncy, you know I keep it. This for them sexy, cute, cheap ones, I'm never done, yeah, she on the run, oh no, we never done. 4,5 km za chvíľu, 45 pace. Ani by zmrzal, nečakal.
km. Underground, so she make it shake. Now she wanna tip Ideme sa ku finále. all day. You know what I mean? What I mean? Yeah, we the dream team. She said she from the. No čo? A vy ste boli behať? Ne. Mali by ste. No poď, konečne si môžu pustiť hudbu. Pripojiť. Balíme švesky a ideme. OK, mám to za sebou, mal som ísť na párok a na čaj, ale taká zima, že sa mi nechcel čakať, aby som bytočne vychladol. Tak idem domov, ešte pešo ďalšie, neviem, 9 km, 9 kilákov. Takže tento rok úspešne môžem završiť 12 medailami. Dáme si to na poličku a teraz budem si dávať také iné ciele. Trošku to treba posúvať a hlavne najbližšie 2-3 týždne teraz venujem hudbe, pretože dokončujem svoj album. Takže postupne treba to mať vyvážené, treba mať v tom balans a hlavne byť šťastný, aby robil človek to, čo ho baví, čo chce a čo ho naplňa. Why are you running? Dnešný beh, alebo respektíve dnešné video ani nebolo o tom, že pozorujeme si niečo brutálne nové, ale tak som ťa chcel zobrať, iba som na pretek trošku ísť mimo komfortné zóny, keď je vonku -6, takéto počasie zo dňa na deň a spestriť aj tebe aj sebe deň a možno aj namotivovať, aby si tiež išiel niekedy takéto niečo skúsiť, možno na Silvestra ľudia chodia piť, nejdeme športovať, je to pekná myšlienka. Most je fenomenálne. Elixír a starý záblik. Dnešné video vlastne nedá nič do novo objavenia nových trás a možno hej, ja som napríklad ešte nikdy nebežal cez všetky mosty v jeden deň, takže som rád, že som to absolvoval a som rád, že som to absolvoval práve dnes na Silvestra. Takže tak, začal som robiť videa, jak behám, lebo ma to baví, dávam na svoj dojem, jak ľudia behajú, veľakrát sa viem inšpirovať, že ako behať kade, objavil som nejaké nové trasy, napríklad Šepecka a tiež by som toto veľmi rád robil pre ľudí, ktorí to zaujíma, ktorí radi sledujú iných a sa motivujú. Je to super, pretože ako je iný svet, chápeš ty, decko, ako ja. A jak som chcel sneh minulý týždeň, pozri koľko jeho. Oh my God! Dobre, dnešný beh sa blíži ku koncu. Neviem presne koľko mám nadbehaných, ale nahrám to na konci. Keď idem sa domov nájsť, teším sa konečne
No a to je všetko. No dobre, poďme si zosumarizovať trošku tento rok. Mám 12. medailu, ale dám to na pravú mieru. Nie je to medaila za prvé, ani druhé, ani tretie miesto, ale je to medaila, ktorá má hĺbší význam pre mňa. Rok dozadu som si dal challenge, že každý mesiac sa zúčastním aspoň jedného preteku a na konci roka budem mať 12 medailí. Tak som aj spravil. Som na seba hrdý a som veľmi rád, že som sa dal na toto, pretože naučilo ma to veľa nových vecí, naučilo ma to disciplíne, naučilo ma to sám seba posúvať a dávať si výzvy. Vďaka tomu je zo mňa iný človek. Takže som veľmi rád. Držím každému jednému z vás palce, aby ste našli v sebe aspoň trošku motivácie a chceli sa zlepšovať a robili niečo, čo vás baví. Len potom má ten život zmysel. Takže držte sa, všetko dobré, ľúbte sa a ak sa ti páčia moje videá, tak daj mi odber.